Po dlhšom čase veľmi ujúkali muži. Muži? Teda, tak nie. Ženy ujúkali. Je to muž zo showbiznisu? Áno. Je to herec? Je. Herec na voľnej nohe? Áno, tak sa tomu hovorí. A mohol by to byť Majo Majeský. Aha, ktorého sme tu už veľakrát spomínali. A že nech niečo povie, bude to jasné, lebo to je tak špecifický krásny hlas. Inkognito. Dnes o 20.35 na Jojke.